Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako hrať mobilné hry na počítači. Na to budeš potrebovať BlueStacks. Jednoducho vygoogli BlueStacks a klikni na prvý výsledok. Potom klikni na tlačidlo stiahnuť. Môže sa zobraziť upozornenie, že treba aktivovať virtualizáciu. Ako na to, mám už návod. Nájdeš ho vpravo hore alebo v popise videa. Ak nemáš tento problém, môžeš program nainštalovať a spustiť. Po spustení programu to vyzerá takto. Tu si môžeš zahrať takmer každú hru z obchodu Play na PC. Môžeš ju vyhľadať tu, alebo lepšie, prejsť do App Playera, je to tu, spustí sa to a sme tu. Zväčšíme okno a môžeme vyhľadať napríklad Brawl Stars. Potom to uvidíme, poďme do obchodu Play. Prvýkrát sa asi musíte prihlásiť, potom kliknite na inštalovať a spustíte to ako na mobile. Tlačidlom domov sa vrátite na úvodnú obrazovku. Ak sa zobrazí klávesnica, stlačte Escape a potom to môžete spustiť. Takto ľahko môžete hrať mobilné hry na počítači. Ak vám video pomohlo, potešil by ma like. Dovidenia.